Zapol som nahrávanie, čiže teraz to zapínam. Stáva sa. Prosím vás, ohľadne toho nahrávania, keď som to už takto na začiatku nestihol, mne nepíšte maile, aby som vám poslal nahratý webinár, lebo ten sa nahráva na server a na druhý deň technici to potom dajú na Vimeo, tam, kde sú všetky webináre, ktoré som robil, čiže na druhý deň po prípade o dva dni si ten webinár už tam môžete nájsť. Ja sa vrátim ešte k tomu Telemostu. Ako som hovoril, budú tam aktuálne novinky, sledovanie spoločnosti, diskusia, ale hlavne máte teraz možnosť proste sa opýtať hociakú otázku, na ktorú chcete odpoveď, ktorá vám nie je jasná. Bude to tlmočené do slovenčiny. Ja aj preto vás žiadam, aby ste otázky poslali, aby som ich mohol preložiť do ruštiny, aby aj potom tí raditelia, ktorí budú odpovedať, na ktoré nebudem vedieť odpovedať ja, lebo budú prítomní všetci raditelia spoločnosti Skyway Capital na každom Telemoste, aby tým otázkám porozumeli a aby potom vedeli adekvátne odpovedať. Čiže opakujem ešte raz 10.2. sobota po začiatkom o 11. hodine stredoevropského času Telemost spoločnosti Skyway Capital. Samozrejme, všetci ste vítaní. Link máte na prihlásenie. Takže pevne verím, že nejak neostaneme hambe s účasťou v porovnaní s ostatnými krajinami. Pokiaľ máte vy vo svojej štruktúre ľudí z iných štátov, môžete mi poslať do mailu požiadavku. Ja už budem vedieť aj tie ostatné telemosty, kedy budú, napríklad pre Vietnam, pre Indonéziu, pre africké krajiny a tak ďalej. Čiže tých telemostov postupne bude viac. Aj týmto spoločnosť Skyway Capital vychádza v ústretí, aby naozaj tá informovanosť klientov bola vyššia, ako bola doteraz. Čiže toľko to k tomu Telemostu. Myslím si, že je to veľmi aktuálna téma a bolo potrebné o tom hovoriť. Ja sa vrátim k tým motivačným veciam, ktoré po porade raditeľov a so zástupcami holdingu sme sa potom vedeli dohodnúť. Nie je to stále ľahké. Viete, ako keď sme predložili návrh napríklad na to, aby tí ľudia, ktorí prišli v roku 2015, lebo zase na druhej strane, pán Junický si uvedomuje, že aká to bola pomoc pre spoločnosť, že tí klienti prišli s investíciami v roku 2015, 2016, keď naozaj tých investícií bolo potrebné, lebo viete, že 15 etapový plán sa urobí v roku 2013. Ak si trošku detaľnejšie prečítate ten plán, ten aj ekonomický, aj aké práce sa majú urobiť, nikde v tom pláne nenájdete výstavbu ľahkej dopravy unibajku. Unibajky vlastne vznikli už v priebehu tej nejakej 6. 7. etapy. S unibajkami sa totiž to vôbec nepočítalo. A potom na základe prieskumu, na základe záujmu už nejakých takých potenciálnych zákazníkov sa zrodil koncept unibajku. A to bolo práve v tých rokoch, koniec 2015. roku 2016. Viete, že potom dokonca s unibajkom sme išli v septembri v roku 2016 na Inotrans, na výstavu a bol to vlastne taký nosný pilier. A na to bolo treba samozrejme zvýšené financie. Aj príprava, aj plány,
vybudovanie toho dopravného systému v ekotechnoparku. A vieme dobre, že po návrate z toho Inotransu už 29. novembra Unibike bol spustený v ekotechnoparku, čiže naozaj tam práce veľmi, veľmi pokročili. No a my sme chceli, aby už keď sa dalo súhlas na to, a nechcem veľa hovoriť o tom diskonte 1:600, lebo na Slovensku nás je veľmi málo. Sme asi traja ľudia, ktorí majú takýto diskont ešte z roku 2015, sme si mohli tie diskonty preniesť zo Svigu. V tom čase sa otvorilo 2500 objednávok. To znamená, že 2500 klientov v roku 2015 využilo tú možnosť si otvoriť niektorých z tých balíkov, ktoré boli v diskontoch 1:600. Ale 1200, zhruba polovica klientov, si predlžovala ten balík, lebo tam nám potom dali možnosť, že ten balík, ktorý som si otvoril, mohol som si predlžiť. Ja tiež dokonca ešte aj dnes popri iných splátkových programoch splácam jeden balík s diskontom 1:600. A 1300 klientov proste dokončilo splácanie toho svojho prvého balíka a neprenášalo to ďalej, neobnovovali sem balík s tým diskontom. Teraz sa dala možnosť tým 1300 klientom do 1. marca si môžu reinštalovať, budú mať možnosť reinštalovať ten, ktorý balík, ktorý si vyberú s diskontom 1:600, po 1. marci tá možnosť zanikne. A tí klienti, ktorí si aj napriek tomu, že sa im dala teraz ešte možnosť tých 20 dní, keď si neobnovia takýto balík, tak budú môcť ten svoj niekomu darovať vo svojej sieti. To znamená, že ja, keby som nesplácal taký balík s diskontom 1:600 a by som sa nezobudil do 1. marca, že by som si neaktivoval takýto balík, tak svoj balík môžem darovať Jožkovi napríklad. A on by začal splácať v marci taký balík s diskontom 1:600. Čiže, ako hovorím, nebudem sa k tomu viacej. Skôr sa to týka možno tých 3-4 klientov, ktorí sú na Slovensku, že by nechceli splácať a niekomu by ten balík darovali. Ale závažnejšie je to, že sa nám podarilo presadiť u vedenia holdingu a môžem vám povedať, že naozaj s takým dobrým vstupom pána Junického, že nie je to len fráza, je to naozaj poďakovanie tým klientom, ktorí prišli po tom diskonte v roku 2016. Viete, že my sme v marci sa registrovali do kapitálu, čiže všetci, ktorí aj dneska ste tu napojení, tak ste prišli po marci 2016 do Skyway kapitálu a tam boli diskonty 1:400, 1:300, podľa samozrejme výšky balíkov, tak nakoniec sa presadila tá myšlienka, na ktorej sme sa dohodli na Slovensku po konferencii v Táloch, že aj títo ľudia si budú môcť otvoriť balík so svojím pôvodným diskontom. Ja viem, že došli by nejaké maily, že no ale ja som mal balík dvakrát po 500 dolárov, kde bol diskont 1:400, taký balík už tam nie je. Ja som hovoril, možno, že som to takto doslovne nenapísal, ale zatiaľ to je tak, že jeden z tých aktuálnych balíkov, ktoré sú teraz, tí klienti, ktorí prišli v roku 2016 alebo v roku 2017,
si budú môcť otvoriť s tým svojím prvým pôvodným diskontom. Nezáleží na tom, kedy sa ten človek zaregistroval, záleží, kedy si otvoril svoj prvý balík. Čiže aký bol vtedy diskont. Rozumieme si? Dajte mi do chatu, prosím vás, spätnú väzbu, či rozumiete tomu, čo som teraz povedal, lebo určite väčšina z vás je takých, ktorí prišli v 2016-2017. Čiže ešte raz opakujem. Každému sa v osobnom kabinete na svojej stránke objaví možnosť, preto sa to dalo od 1. marca. Prosím vás, my sme to chceli už, aby to bolo tento týždeň, len zisťovali sa naozaj možnosti ITčkárov na holdingu, lebo to musia tí ITčkári robiť. Nie je tam šanca to technicky nejak zvládnuť, aby to naozaj, aby to každému fungovalo. Čiže od 1. marca bude možnosť otvoriť si niektorý z aktuálnych balíkov s tým diskontom, aký diskont ste mali, keď ste otvárali prvý váš balík Skyway Capital. Rozumieme tomu, myslím si, že nie je potrebné k tomu viacej povedať. Za tretie sa odsúhlasili, tiež to bol veľmi, veľmi taká, by som povedal, taká čulá diskusia, alebo živá diskusia, by som povedal, o návštevách ekotechnoparku. Nakoniec sme sa dohodli a odsúhlasili 4 návštevy v tomto roku do ekotechnoparku. 2 návštevy sa udejú pred Ecofestom. Ecofest bude v júli. Prosím vás, ten termín 7. júl neberte ako fixný. Veľa sme o tom diskutovali, ale predpešne ten termín bol určený ako 7. júl, ale nevylučuje sa, že to bude o týždeň neskôr, ale v júli to bude. Všetko záleží od toho, lebo vieme, že pán Junický v poslednom čase absolvoval spolu s pánom Baborinom veľmi dôležité jednania, jednak v Saudskej Arábii, jednak v Indonézii, jednak vieme, že pán Rod Hook po necelom roku prišiel späť do Minska. Vieme, že vládi navštívil Minsk aj so šéfom bezpečnosti prevádzky železníc v Austrálii, kde sa dohodlo na viacerých projektoch. Potom Paľunický s Viktorom Baburinom boli v druhej polovici minulého roka opäť v Austrálii, odkiaľ priniesli aj tie kompozitné materiály, kde sa naozaj dohadovalo o konkrétnych projektoch. A teraz pán Rod Hook, máte možnosť vidieť to video na vašich stránkach, tiež hovoril, že v priebehu 2-3 mesiacov očakávajú znovu tam pána Junického s Viktorom Baburinom, kde už sa budú konkrétne podpisovať ďalšie nové projekty, ale ešte do 6 až 8 týždňov pán Rod Hook opäť sa vráti s inžiniermi do Minska a už tí budú porovnávať a robiť konkrétnosti na prevedenie adresných projektov Austrálii. Čiže vidíte, že veľmi čulá komunikácia medzi austrálskou stranou a Minskom. Čiže naozaj tam pripravujú veľké veci. Veľmi čulá diskusia je s arabskými krajinami. Veľmi čulá diskusia je s Indonéziou. Teraz začína byť taká diskusia o Vietname. Ja som dneska posielal takú poverovaciu listinu pre jedného človeka, ktorý začína jednanie v Čile s vládou. Hovorím vám to kvôli tomu termínu. Proste nerobte paniku, zatiaľ neobjednávajte hotel, nedaj Boh, neobjednávajte letenky.
90 dní. Pani generálna raditeľka Nadežda prislúbila, že 90 dní pred termínom sa oznámi presný termín. Nie sú ukončené plány pre pána Junického na jún a jún ešte. Práve z týchto dôvodov, lebo viete, že je tam zase niekoľko výstav, že potom je výstava aj v marci, potom je výstava v apríli práve v Abu Dhabi. Čiže neberte to teraz tak, že ten dátum je 100% istý, ten 7. júl, konanie sa Ekofestu. Berte to skorej tak, že buď 7. to bude, alebo o týždeň neskôr. Čiže vrátim sa k týmto balíkom, alebo týmto návštevám. Dve návštevy budú ešte pred týmto termínom Ekofestu a dve návštevy budú po. Presné kvalifikácie, alebo bude to tak urobené, že každý na svojej stránke podľa svojej aktivity, to ešte veľmi v krátkom čase, počítam, že najneskôr pondelok na porade raditeľov sa dohodneme, že čo sa bude brať za splnenie podmienok, či tam bude osobná produkcia alebo tak, ale chcem vám povedať, že keď sa dohodneme, že tam v každom termíne pôjde 20 ľudí, lebo to už potom bude návšteva ekotechnoparku, návšteva závodov, návšteva kancelárskych priestorov, aby tam nebolo samozrejme 100 ľudí, ale každý si bude vidieť na svojej stránke, či už sa kvalifikoval, keď sa určia tie podmienky a bude tam stále počas toho času kvalifikácie celý ten zoznam. Ja neviem, teraz len strieľam, keď sa toho ideme, že 20 tam pôjdu, tak stále tam bude vysieť 20 mien, ktorí sa alebo budú pribúdať mená, ktorí sa už kvalifikovali. Čiže je to ďalšia motivácia, že sa môžete zúčastniť prehliadky Ekotechnoparku mimo Ekofestu, lebo vieme, že vtedy je tam veľa ľudí, nie je veľa času a tak ďalej. Samozrejme, aj na tom dohodneme, čo bude firma platiť, čo si budú proste klienti sami, všetka tá vizualizácia bude urobená v osobných kabinetoch. Určite nebude veľa tých podmienok, ktoré bude potrebné splniť, ale jedna z takých základných podmienok bude, aby v tom čase, ktorý sa vymedzí, aby človek alebo klient zaregistroval 5 nových klientov priamých. To som vynechal v tom maili a došlo mi niekoľko mailov, že hádam nie do celej štruktúry, len 5. Nie. Osobne zaregistrovať 5 nových klientov a podotýkam, že toto sa už vám napočítava od 1.2. Už keď do dnešného dňa ste zaregistrovali 2 klientov, tak už 2 máte započítaných v tejto kvalifikácii. Čiže 5 zaregistrovaných nových ľudí napriamo už platí od 1.2. Tí, ktorí ste robili registrácie. Ja som žiaľbou ešte také šťastie nemal, lebo už tretí deň sedím na počítači a už keď ešte zajtra idem pracovať aj do terénu a už naozaj už mi aj zadok z toho bolí. Čiže toto sú ohľadne motivácie. Vidíte, že veci sa hýbu. A teraz by som ešte trošičku pohovoril o tých zájazdoch a potom na záver ešte mám tu niekoľko vecí ohľadne pána Sergia Sibiriakova. Myslím, že pána Rota Huka som povedal. Čo sa týka tých zájazdov. Opäť,
to máte vo svojich osobných kabinetoch, boli vyhlásené tri možnosti zájazdu. Je tam možnosť ísť, dali sme to také skupiny štátov, Španielsko, Portugalsko, Cyprus alebo San Marino. Túto možnosť budú mať na 7 dní. Budú mať klienti, ktorí splnia 20-tisícový objem vlastnej investície a investície svojich priamých spolu. Opäť, už keď si kliknete na ten banner na vašich stránkach, keď sa meniate udalosti, kde je tieto zájazdy, tak sa vám objaví taký podrobný rozpis a pod tým podrobným rozpisom je prvá možnosť, druhá, tretia možnosť. Už máte možnosť vidieť, ako na tom ste. To znamená, že keď vy urobíte osobne investíciu alebo urobí investíciu váš priamy človek, to sa vám napočítava, už sa vám to zobrazí na tom grafe. Čiže takto si môžete všímať a takto budete mať prehľad, ako na tom ste s tou kvalifikáciou. Čiže tá prvá kvalifikácia je 20 000 dolárov alebo 20 000-ový objem od vás spolu s prvými líniami. Je to zájazd na tie, do tých krajín, do jednej z tých krajín, ktoré som hovoril, Španielsko, Portugalsko, Cyprus, San Marino, uvidíme, kde to bude. Druhá možnosť je ísť o niečo vyššie, 35 000 dolárov, opäť osobný obrat plus obrat vašej prvej línie, opäť v súčte od 21. do 24. Čiže už sa vám to napočítava od 20. januára a koniec tej kvalifikácie je 20. apríla, 20. dubna. To znamená, v tomto období sa vám tie obraty napočítavajú. A tretia možnosť je 50 000-ový obrat. No ešte by som doplnil, že za 35 000-ový objem tam je 10 až 14 dní. Zájazd, buď na Maltu, alebo na Bali, uvidíme. V tom prvom prípade tam je tá suma 1 000 eur, je poskytnutá tomu klientovi, ktorý dosiahol tento obrat. V tom druhom prípade 2 000 dolárov alebo eur. Teda neviem, presne. No a tá posledná možnosť, keď naozaj to chcete dať všetko, chcete dobre zmotivovať svojich ľudí, je to 50 000 dolárov, opäť osobný obrat plus obrat prvej línie v súčte od 21. do 24. Zájazd minimálne na 14 dní, minimálne na 14 dní. A to môže byť destinácia ako Dominikánska republika, Kuba alebo Mauritius a tam je 3 000 dolárov. Čiže čo z toho vyplýva? Z týchto vecí vyplýva to, že je tu čas naozaj si sadnúť s týmom, urobiť nejaké meetingy, stretnutia hlavne so svojimi priamými ľuďmi. Lebo jednak teraz máte možnosť tých svojich priamých ľudí zmotivovať, lebo určite väčšina z nich prišla, keď bol iný diskont, keď bol vyšší diskont. Určite niektorí z nich momentálne nemajú aktívne otvorený nejaký splátkový balík. Čiže máte možnosť ich zmotivovať tým, že majú možnosť si otvoriť niektorý z balíkov, ktoré momentálne sú so svojím prvým diskontom, keď kupovali svoj prvý balík. A keď si s nimi urobíte plán a keď si spočítate, každý osobne, spočítajte prosím vás, koľko máte ľudí zaregistrovaných napriamo.
V štatistike sa dá zistiť, ktorí splácajú momentálne balík, ktorí nie. Označte si tých ľudí. A v prvom rade zavolajte tým, ktorí momentálne spia, ktorí nemajú otvorený balík a spadajú do toho časového rámca 2016-2017. Porozprávajte sa s nimi, lebo u každého človeka máme február. Od každého človeka prvej priamej línii, čiže od každého priamého, môžete mať tri splátky. Ešte do ukončenia, čiže môže on mať splátku vo februári, môže mať splátku v marci a môže mať splátku v apríli. Čiže takto si spočítajte každého jednotlivého človeka, koľko obratu vám môže robiť, ten obrat robí v prvom rade pre seba. A robíme sieťový marketing. Čiže spočítajte vy ako sponzor, koľko môžete mať obratu z takýchto priamých, spočítajte, koľko vám beží programov, ktoré sú živé, a hneď vám vyjde číslo, keď si to vynásobíte tromi, alebo niekto už možno vo februári zaplatil, o každom, stále takto objemy sčítate, presne budete vedieť, koľko obratu budete potrebovať urobiť sám, aby zase, keď dostanete 35 tisícový obrat a 2 tisíc dolárov, aby ste vy neinvestovali tam 3 tisíc. Čiže, a podľa toho budete vedieť, koľko nových, na koľkých nových ľudí sa musíte zamerať. Je samozrejme dobré si opäť urobiť zoznam klientov, tých, ktorí ste ešte neoslovili. Ja už mám pripravený zoznam, ktorým ľuďom budem volať. Už som si spravil aj prepočet. Ja nemám veľa priamých zaregistrovaných, nejakých 28 ľudí. Viem, ktorí spia, ktorí nesplácajú. Tak sa zameriam na nich, aby som ich zmotivoval, aby začali splácať nejaký splátkový balík. Čiže môžem mať od nich obrat z troch splátok. Spočítal som, koľko splátok mi beží od mojich priamých. A viem, že určite minimálne 7-8 ľudí musím zaregistrovať nový do 20. apríla, aby sa mi tí ľudia na priamo rozšírili, aby som splnil minimálne tú kvalifikáciu 35 tisíc dolárový obrat. Čiže urobte to, zavolajte tým ľuďom, sadnite si s nimi. Osobne si myslím, že je to lepšie osobitne s každým alebo s takými menšími skupinkami, aby tí ľudia veľa necestovali ďaleko, čiže vybrať si tak ten okruh ľudí z tých priamých, aby to nemali nejak ďaleko, sadnúť si s nimi, povedať im novinky. Samozrejme, povedať o tejto možnosti. A to isté môžu urobiť oni so svojimi priamými. To znamená, že s vašou druhou líniou. A hneď budete mať aktívne dve línie. Vašich priamých a vašich nepriamých. Všetko sa dá stihnúť, času je dosť. Naozaj minimálne tých 20 tisíc do toho 20. apríla, to by absolútne nemal byť pre nikoho žiadny problém. Dokonca včera už mi traja avizovali, že už tú 20-ku majú splnenú. Čiže nikdy neviete, na koho aj pri tých nových ľuďoch natrafíte a dávam 5 tisíc, investí 10 tisíc. Včera sme robili 20 tisícovú investíciu. Je to úplne totálne nový človek zaregistrovaný, ktorého to zaujalo. Není to, žiaľ Bohu, môj priamy, ale je to v mojej sieti. Robila sa včera 20 tisícová investícia. Dneska mi volali, lebo nová informácia. Momentálne sa z bankových účtov nedá doplniť ADV cash účet. Opäť tam je jeden klient, ktorý bol ochotný dneska príde z bankového účtu 20 tisíc na ADV cash.
Budeme to riešiť iným spôsobom. Ale sami vidíte, že keď už viete, už sme v inej dobe. Už iné veci vieme rozprávať o Skyway. Už sa nebojíme ísť aj za odborníkmi, za inžiniermi, technikmi. Už sa nebojíme rozprávať s profesormi. Už sa nebojíme ísť na úrad vlády, odprezentovať technológiu. Ja som minulý týždeň bol na úrade podpredsedu vlády. Ja vám môžem povedať, že ja neviem, za posledný možno pol roka ja som nevidel viac prekvapených ľudí z tých, ktorým som prvýkrát hovoril o technológii, ako som tam videl zástupcov z dopravného sektoru na úrade podpredsedu vlády. Tí ľudia dobre, že nevyskočili zo stoličí, keď videli tie videá, keď videli tú celú technológiu a dohodli sme sa na veľmi vážnych veciach. Dúfam, že to bude mať pokračovanie. Ja som im ešte posielal nejaké technické veci mailom a pevne verím, že záver bude taký, že pripraví sa veľmi seriózny materiál pre vlád, na rokovanie vlád. Takže už naozaj tie informácie sú, teraz je čas, keď do toho je potrebné vložiť celého človeka. To, že proste prídu ďalšie možnosti, počkajme si na príhovor. Pán Junický slúbil počas tej piatkovej konferencie, že v veľmi krátkom čase predloží takú sumarizáciu tých jeho ciest alebo tých vecí, tých úspechov, ktoré sa v poslednom čase dosiahli na rôznych rokovaniach a tak ďalej. Preto som hovoril, že všetko má svoj čas. Proste vieme, že nebude ľahké presadzovať túto technológiu, hlavne v Európe. To je ohromná konkurencia, ale ja nemyslím konkurencia v takom slova zmysle, že konkurencia k technológii, ale taká by som povedal lobby, ktorá jedna lobuje za električky, druhá lobuje za rýchlovlaky, tretia lobuje za iné systémy, za lanovky a tak ďalej. A veľmi ťažko sa to bude presadzovať, ale presadíme sa. Preto ten azijský trh je odlišný. Tam drahé technológie sa nemôžu realizovať, lebo neexistuje vláda, ktorá by vyfinancovala takéto technológie. A preto sa sústredujeme viac na ten azijský trh, ale človek nikdy nevie, lebo tu sa už objavujú finančné skupiny, aj konkrétne na Slovensku, ktorí sú ochotní financovať takúto technológiu, lebo ja keď som položil otázku u podpredsedu vlády, že ako vidia Bratislavu o 5 rokov z hľadiska dopravy, tak jednoznačne odpovedť, to je katastrofické. A keď som sa spýtala, páni, máme na to riešenie? Máte to riešenie? Nemám. Takže veci sa menia, keď sa nám podarí proste do toho zahrnúť takú celospoločenskú diskusiu, ale prosím vás, nie cez noviny, ale cez odbornú verejnosť. Alebo cez rôzne časopisy. Ale cez odbornú verejnosť. Lebo tých ľudí, tých odborníkov, nastavca tých odborníkov, ktorí rozumejú doprave ako také a problémom doprave týke stále viac a viac. Ja som dneska dostal ponuku opäť na konferenciu, neviem už koľká tú konferenciu inžinierov a vedcov Slovenska
ohľadne smart technológií budúcnosti, ktorá sa bude konať, myslím, v Košiciach začiatok 15. marca alebo 25. marca. Čiže už tieto organizácie, tieto stavové organizácie, sami sa hlásia, lebo už videli technológiu, ktorá bola odprezentovaná na vlaňajšom ich zjazde. Potom bola odprezentovaná na konferencii Slovensko-technicko-vedeckých spoločností. Bola odprezentovaná na konferencii metrológia regulácie. A tie prezentácie sú voľne stiahnutelné. Čiže títo odborníci, oni si to stiahujú. Oni vidia a vedia, že naozaj by to mohlo byť riešenie pre ten chaos, ktorý momentálne v doprave mám. Takže toľko to k tomu, čiže všetko je potrebné momentálne využiť na to, aby proste sme zaangažovali do tohto projektu nových ľudí a využiť proste túto situáciu, ktorá momentálne je, alebo tieto možnosti, ktoré nám spoločnosť dala, aby čím viacej ľudí sa proste mohlo na tie zájazdy kvalifikovať. My sme absolvovali zatiaľ z Oskavy kapitálom 1 na 5 dní, sme myslím, boli na Cypre pred 2 rokmi. Tiež to bolo proste prvýkrát a bolo to dobre, lebo sme sa zoznámili s manažmentom. Bol tam aj Viktor Baburín, celkom dobré prezentácie posledný deň. A ľúbilo sa nám na tom Cypre. Ešte snáď rozprávalo statistike, čo sa týka súťaže, to sa tam ukazuje, ale len sumárne za celú priamú líniu, aj vlastné investície. Vlastné investície sa ukazujú sumáre aj investície priamých ľudí. Nájdete ju vo svojom osobitnom kabinete, právo, biznis ako potešenie, aký rozkytnete. No to som hovoril. Ako som sa vrátil k chatu, tak v statistice nežíkal všetky lípansová, že to ve štatistike nájdeme. Nie v štatistike, už som hovoril. Treba kliknúť na ten banner, keď sa vám objaví, kde sú tie zájazdy, ten sa vám otvorí a tam pod tými 1, 2, 3 možnosťami tam nájdete taký obrazec, kde sa vám bude sčítávať váš obrat a obrat vašich priamých. Už to tam beží. Čo sa týka chatu, tak v podstate ja väčšinou odpisujem na veci, čiže aspoň takto to máme podelené. Ja preto, OK, dobre, Jožko. Však ja ti dám ešte slovo, neboj sa. Ešte jedna vec, objavilo sa prvé také informačné video od pána Sergeja Sibiriakova, ako rozhovor, pozrite si ho, sú tam také prvé základné informácie ohľadne blockchainu, prečo, alebo ako to funguje, čo si predstavujeme pod tým pojmom. Tam bol taký vlastný pohľad a perspektívy rozvoja trhu kryptomien. Sergej tam zdôraznil napríklad takú vec, ako môžu tie moderné digitálne technológie byť zavedené v dopravných infraštruktúrnych komplexoch SkyWay. Prečo potrebujeme digitalizovať našu technológiu? Áno, lebo hovoríme o transnete, že je to dopravno-informačný systém, obdobne ako internet. Osobne si ja myslím, že internet bude neskôr súčasťou transnetu ako takej, nechcem povedať, že podskupiny, ale
pokiaľ ideme tou digitalizáciou týchto strunových technológií, tak v tomto transportno-informačnom systéme, v tomto transportno-informačnom poli bude prenos neskutočne veľkých počtov informácií. A jednak, aby sa zabezpečila bezpečnosť týchto informácií a kodovanie, tak kodovanie sa môže len cez krypto, že, zabezpečiť a bezpečnosť cez blockchain. Lebo ja som už hovoril, že vlastne tá myšlienka vznikla ako najprv, že sa použije blockchain práve kvôli týmto bezpečnostným opatreniam, kvôli informáciám, ktoré systém bude snímať automaticky z každej časti technológie. Či z kolesa, ja neviem, či z chladičov, či z toho rekuperačného systému a tak ďalej. Všetky parametre. To za minútu bude snímanie ohromné množstvo parametrov. No a spoločnosť KVS si nemôže dovoliť kúpiť nejaký program na toto, napríklad podobný program, ktorý beží na lokomotívach v Nemecku, kde sa doslova do písmena snímajú milióny informácií, milióny údajov, ktoré potom počíta, spracuje a nakoniec vyhodnotí v nejakom grafe koleso, akú malú teplotu počas chodu, rušňa, aký účinok mali brzdy, všetko, tlak oleja a tak ďalej. No a viete, že aby sa nedalo nabúrať, aby sa napríklad nemohla stať taká vec, že niekto pri rýchlosti 500 km za hodinu u Juniliotu zablokuje kolesa Juniliotu. Čiže tie informácie musia byť kodované. Nemôžu byť cez internet tým bežným spôsobom sťahované. No od toho je vlastne využívanie blockchainu aj na prepravu. Či nákladu, či osôb. A už potom prichádza do úvahy ten transportno-dopravno-informačný systém Transnet. Čiže cez to sa budú všetky údaje zhromažďovať. A preto to má celé logiku, len prínos je hlavne v tom, že táto technológia nám umožňuje a systém blockchainu nám umožňuje spojiť tú reálnu ekonomiku s digitálnou ekonomikou. A toto je veľmi dôležitý fakt, aby tieto veci takto fungovali. Jednak blockchain ako účtovná kniha, kde všetko bude samozrejme zaznačené, ale aby aj tá ochrana údajov bola zabezpečená. Toto bolo len taký veľmi stručný výcu z toho videa. To video máte v dispozícii, pozrite si ho. Podľa posledných informácií od pánov, ktorí kreujú ten blockchain, druhej polovici februára sa začnú školenia. Ale prosím vás, to už budú školenia a tréningy konkrétnych vecí, kde sa už ukáže stránka. Ukáže sa reálne, ako môžete zo stránky Skyway Kapitálu prejsť na tú stránku, cez ktorú si budete môcť kúpiť token. Urobí sa vaša registrácia na burze a to školenie a tréningy budú spoplatnené. Nebude to robené tak, že sa každý musí zúčastniť. Môže sa toho zúčastniť každý, samozrejme ten, kto chce. A ukončením toho školiaceho cyklu dostane každý svoj prvý token. Čiže nebude to všeobecné školenie, čo je to blockchain, čo je to token, čo je to burza, čo je to ICO. To si každý môže prečítať na internete. Ale to budú konkrétne aplikačné školenia, ako urobiť jednotlivé kroky, aby ste pochopili ten systém, aby vám to fungovalo.
A pokiaľ sú šumy okolo vecí, že tá druhá spoločnosť chce iniciovať vlastnú kryptomenu, prosím vás, bude jednotný token. A všetko pôjde cez Skyway Capital. Takže neříkal všetky lipancovan, že to stačí. Čiže buďme trpezliví, už viac ako 80 strán je napísaných ohľadne postupov a ohľadne všetkého možného konkrétnych vecí, ktoré sa potom bude školiť v tej bielej knihe. Ak sa pripraví, ukončí ten prvý krok, keď už tá stránka, už, ako stránka je hotová. Testuje sa, keď všetky testy prejdú v poriadku, potom sa začne školiť o konkrétnych veciach. Ako som hovoril, nemá význam. Pokiaľ mi dáte nejakým spôsobom vedieť do mailu alebo sem do chatu, že potrebujete nejaké základné školenie, nejaké základné, sme mali už aj na jednom školiacom semináre, čo to je blockchain, čo to je token, ale ja si myslím, že tieto informácie, to každý si nájde na internete, to sú také základné veci. Aj tak vám to ako nebude nejak veľmi platné. My musíme poznať, to čo ani ja neviem samozrejme, musíme poznať, čo ako máme urobiť, aby nám to fungovalo. Samozrejme, toto bude. Či to bude v apríli, či to bude v máji. Všetko závisí, ako sa veci ukončia, ako sa začne realizovať prvý adresný projekt. A jednu vec je potrebné si uvedomiť, a tým aj skončím a dám slovo Jožkovi na chvíľu. Všetko, čo nastane potom, keď sa začne ten proces tokenizácie, tak všetky peniaze z toho idú do adresného projektu. To je potrebné si uvedomiť. To nie sú peniaze pre holding. Peniaze pre holding na vývoj, aplikáciu, platy a všetko idú našich investícií cez uzavreté startupové akcie. Jedna vec, ktorú je potrebné si uvedomiť a veľmi to spolu súvisí. Pokiaľ nebudú peniaze na ďalší vývoj, rozvoj, výrobu, no tak to bude robiť adresné projekty. Jeden faktor. Ďalšie je potrebné si uvedomiť, o čom konec koncov bola rečená na konferencii. A ja nechcem nič konkrétne ešte hovoriť, ale presakujú nejaké informácie a poviem to diplomaticky. Nikto nevie, kto s akým veľkým kufríkom stojí za dverom. A teraz už tým, že sa mení opäť situácia, to vidíte aj na burze, aj na kryptoburze, aj na iných burzách, čo sa urobilo s akciami amerických firiem, Dow Jones Index, že 4,6% sa odpísalo niekoľko miliard. A myslím si, že budú tieto veci pokračovať, ale jedno je isté, že nečakajme, hovorí môj osobný názor, prosím vás, neberte to tak, že je to teraz názor z KV Capitalu. Je to môj osobný názor. Osobne si nemyslím, že 15 etáp bude trvať do konca tohto roku. Osobne si nemyslím, že vydržíme s investíciami do konca roka. To, čo pán Junický slúbil, že do konca 15. etape crowdfunding alebo crowdfinancing bude pokračovať.
Otázka je, kedy bude tá 15. etapa. Čiže to môže byť aj v júli, to môže byť aj v septembri, to môže byť aj v októbri a bude to byť aj v decembri. Ale už nikdy nebude možnosť prísť k uzavretým startupovým akciám. Nikdy. Už si nikto z klientov, ktorí prídu potom, alebo v závere, ak nevyužijú aj tie nízke diskonty, nebudú mať možnosť dostávať seriózne dividendy. Ale tokenizácia adresných projektov, keď začne, tak bude za každým pokračovať. Čiže aj tu zvoliť tú naozaj dobrú stratégiu, dobrú taktiku, že teraz, keď sa ešte dala možnosť vrátiť sa k tým diskontom, ktoré boli v roku 2016-2017 a nevyužiť tú možnosť, čakať na niečo, čo bude. Pýtali sa na konferencii niektorí ľudia, že či tam bude možnosť nejak vymeniť akcie za tokeny. V prvom kroku určite nie. Ale ako začne zhodnocovanie tokenu, a to pôjde veľmi prudko hore, v určitej fáze, pri určitom zhodnotení, ja teraz zase len hovorím môj vlastný názor, o ktorom jednáme s pánom Junickým, že keď nastane určité zhodnotenie, tak nejaká časť toho objemu investícií sa zoberie a povedzme, tí, ktorí prišli v roku 2015 a z Koreje, tí, ktorí budú chcieť vymeniť akcie za tokeny, tak sa im dá takáto možnosť. Opäť bude nárast, zhodnocovanie, zas po nejakom percente nárastu sa zoberie ďalší balík, umožní sa ľuďom, ktorí prišli v roku 2016, v roku 2017. Ja nehovorím, že to presne takto bude, ale takýto model snažíme, o takomto modeli sa snažíme diskutovať. Čiže bude tá možnosť. Ale tým pádom, že zarovno súčasne, súbežne sa budeme približovať 15. etape, nikto nevie predpokladať, ako sa budú už akcie zhodnocovať na burze. Opäť hovorím, to 100 000 akciami veľa nenarobím. Ani keby som dostal token za to, aj keď budeme na burze na dividendu. A tá možnosť rozširovať portfólio akcií potom už nebude. Takže ja nechcem ako túto robiť proroka, ale je potrebné naozaj teraz takticky sa rozhodnúť. Teraz sú všetky možnosti na to, aby väčšina klientov, ktorá je v Skyway Capitali, si mohla zabezpečiť ešte v tomto čase za veľmi lukratívnych diskontov potrebný počet startupových uzavretých akcií. Čiže prajem vám dobré rozhodovanie, prajem vám šťastie pri tom našom rozhodovaní. Nezabudnite na tú sobotu, na ten telemost. Predtým, ako sa spoločne rozlúčime, dáme ešte slovo Jožkovi, aby minimálne aby vás pozval na budúcu stredu, kde už bude tá konkrétna prezentácia, povedal niekoľko slov. Dobre, čiže ja ďakujem za slovo. Skúsim aspoň pár viet, lebo najprv ide o to, že prečo vlastne chceme tieto webináre pre nováčikov, keďže takýto, dá sa povedať, aj predajný nástroj, myslím, že nám chýbal. Naposledy sa to robilo niekedy v marci, čiže skoro rok dozadu. No a viacerí ľudia, a ja osobne mám ľudí po celom Slovensku a nie všetci sa môžu dostať na verejné prezentácie. Zase vysvetľovať tieto veci niekomu po telefóne nie je tak jednoduché. A ďalšia vec, s každým sa spojiť napríklad cez Skype tiež zaberá veľmi veľa času. A práve tieto online webináre sú na to ideálne. Samozrejme, žijeme v uponáhľanej dobe, čiže viacerí ľudia sa určite na 8 nedostanú každú stredu k počítaču.
Ale tým, že sa to bude aj nahrávať, tak tie záznamy budú dostupné. A ja tiež som tak začínal, že na začiatku som väčšinou cez záznamy fungoval. Čiže myslím si, že tieto webináre by celkovo mohli pomôcť všetkým k tomu, aby sme tento projekt rozširovali ďalej medzi ľudí. Ešte krátko ku mne. Ja sa tomuto projektu venujem od júna roku 2016, takže necelé 2 roky. S tým, že na začiatku som nejaké 2-3 dní lúskal, kým som sa rozhodol, či do tohto projektu sa zapojím. Takže som vygooglil strašne veľa informácií o tom, a to pritom ešte nebolo toľko, čo je teraz, ale už vtedy sa dali nájsť rôzne videá a články, hlavne v angličtine, lebo až teraz máme všetko už viac menej prekladané a otitulkované a podobne, čo je veľká pomoc, ale tí ľudia, čo vedia jazyky, či už rusky alebo anglicky, tak majú aj teraz výhodu. Čiže ja som sa potom rozhodol nielen, že chcem byť investorom, ale že určite chcem byť hneď aj spolupracovník a začal som od začiatku usilovne pracovať. Aj čo sa týka kariéry, neskôr som to začal riešiť, čiže myslím, že mám dosť skúseností za tie necelé 2 roky ľuďom poradiť potom, keď budú chcieť, aj čo sa týka kariéry, aj čo sa týka platieb. Ja stále skúšam aj teraz veci, napríklad tá medzinárodná platba, medzinárodný bankový prevod je perfektný, hlavne pre väčšie investície, čiže momentálne ja toto odporúčam, keďže to ADV cash momentálne nevieme veľmi využívať. No a myslím, že asi všetko, čo na teraz. No ja verím, že bude počet účastníkov narastať každú stredu a je to všetko na nás, že ako sa to celé bude vyvíjať. Takže toľko by som to zhrnul. Určite plne súhlasím. No, ako som slúbil, času už nikde zostalo. Prajem každému z vás príjemný zvyšok dnešného večera. Ďakujem, že ste tu dnes boli. Teším sa na vás samozrejme aj v nedeľu. Už o 18. hodine každú nedeľu technický, taký ekonomický webinár ostáva v platnosti. Takže prajem vám všetko dobré. Jožkovi ďakujem, držím palce. Na budúcu stredu určite, ak budem mať možnosť, tak sa prihlásim. Teším sa na tú prvú prezentáciu. Takže prajem každému ešte všetko dobré, príjemnú nocku. Teším sa na ďalšie stretnutie. Nezabudnite, prosím vás, na tú sobotu Telemos o 11. hodine. Pošlite mi otázky, ktoré vás trápia. Všetko dobré, majte sa dobre. Dobre. Ďakujem. Ja tiež sa pripájam a učím sa so všetkými. No a vidíme sa potom budúcu stredu o 8. večer. Tak majte sa všetci krásne a ešte.